Dobrý deň, milí priatelia. V dnešnom videu sa naučíme trošku viacej o pojme mocnina. Čo to vlastne mocnina je a kde ju následne môžeme aj využívať. Toto video je prevažne určené či už pre deviatakov, prípadne pre stredoškolákov, ktorí už s tými mocninami v podstate buď jednak deviataci začínate a jednak stredoškoláci už by ste s nimi mali byť schopní pracovať. Čiže vysvetlíme si, ako vlastne ten zápis mociny vyzerá, ako vlastne tá mocnina nám zjednodušuje nejaký matematický zápis. Vysvetlíme si, ktoré to číslo sa ako číta, čo to znamená. A následne skúsime vyriešiť tieto 4 jednoduché príklady, kde budem mať pomocou nejakého takéhoto dlhého zápisu, tak ten zápis skrátiť s využitím mocnín. Mocniny sa veľmi často využívajú, či už pri úpravách nejakých takýchto výrazov, prípadne mocniny nájdeme aj v nejakých vzorcoch, ale o tom sa pobavíme až v niektorom ďalšom videu. Najskôr by sme si vysvetlili, čo to vlastne nejaká taká mocnina je. Predstav si, že by sme chceli zapísať niečo takéto, že 3 krát 3 krát 3 krát 3 rovná sa. Nejako zjednodušenie. Prvá vec, ktorá tu musí byť splnená, je, že tam máš násobenie. To vidíte aj potom v týchto ďalších príkladoch, i keď v tomto treťom možno, že tak nie, ale v týchto ďalších tu všade vidíš, že tu máš násobenie. Čiže to je prvá podmienka, aby si mal splnenú, kde môžeš využiť tú mocninu, že tam musíš mať násobenie. A následne toto, tento zápis vieš prepísať, že tú trojku, ktorá sa ti tam všade vyskytuje, tak opíšeš. A to, koľkokrát sa tam tá trojka vyskytuje, tak to dáš sem hore. Áno, toto číslo, tá trojka, ktorú tu máš, tak je tzv. Základ, alebo inak povedané, je to tzv. Mocnenec, áno, mocnenec alebo základ. Táto štvorka, ktorú máš ľudovo povedané hore, tak je tzv. Exponent, alebo ešte inak povedané mocniteľ, áno, mocniteľ. No. Ako to prečítam? Jednoducho, zľava doprava. 3 na štvrtú, alebo štvrtá mocnina čísla 3. Hej? Čiže tá trojka, to je môj základ alebo mocnenec, štvorka je exponent alebo mocniteľ. Ešte by sme to samozrejme potrebovali nejakým spôsobom aj vyčísliť, čiže 3 na štvrtú je 81, pretože 3 krát 3 je 9, krát 3 je 27 a krát 3 je 81. Čiže 3 na štvrtú, alebo štvrtá mocnina čísla 3. Kde sa tieto ako keby mocniny využívajú, tak sa využíva napríklad, pokiaľ ja mám nejaký takýto zápis a chcem to nejakým spôsobom zjednodušiť, aby som tam, toto som mal na štvrtú, hej, pomerne krátke, ale predstav si, že by si tam mal tých trojek 20, no tak než by si napísal 20 tých trojek za sebou, tak by si to predsa mohol krásne takto skrátiť, že napíšeš 3 na 20. Áno, je to veľmi jednoduché. Dostáva sa postupne, dostávajú sa tieto mocniny že aj do rôznych narodeninových toriet, áno, že keď máš napríklad, ja neviem, 25 rokov, hej, a máš rád matematiku, tak ti tam napíšu, že máš 5 na druhú, akože vek, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. No, teraz, v tomto druhom, čo by sme mali skúsiť pri riešení týchto úloh, tak je tento zápis, ktorý tu je všade, tak prepísať práve pomocou mocniny. Čiže, tu mám štvorku, to je jasné. Koľkokrát ju tam mám? No na štvrtú, samozrejme, hej, čiže 4 na štvrtú. Vyčísliť by sme to vedeli, 4 krát 4 je 16, krát 4 64 a krát 4 myslím, že by malo byť 256, áno. Ale nie je vždy účelom to vyčíslovať. Teraz tu máme také pomerne malé čísla, takže to vyčísliť kľudne môžeme. Hej. Na čo si dávate pozor, v čom sa veľmi často ešte študenti mýlia? Toto, čo tu máš 3x, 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 3, že sme si prepísali pomocou mocniny 3 na štvrtú, tak je to rozdiel, či by si napísal 3 na štvrtú, alebo by si napísal 4x, 3. Áno, pretože toto 4x3, ja by som tam musel mať napísané takto. 3 plus 3 plus 3 a tak ďalej. Pretože kupujem 4 tovary za cenu 3 eur. Čiže jeden stojí 3, druhý, tretí, štvrtý. Dohromady zaplatím 12 eur. Ale tu nekupujem, nerobím nejaký súčet v obchode, pretože medzi tým mám krát. Čiže tu, pokiaľ mám krát, využívam mocninu. Pokiaľ tam mám plus, tak nemôžem tam využiť práve tú mocninu, áno? Pretože tu mám 4x3, čiže kupujem 4 veci po 3 eurá. Čiže 4x3 by bolo v tomto prípade 12. Späť k tomuto umocňovaniu. Tu zase,
Ja musím odhaliť, aký je ten základ. Áno, tu sme mali štvorku, tam som o tom veľmi nedebatoval, ale teraz tu každý z vás vidí, že ten základ je predsa iný. Ten základ mi tvorí ako keby ten výraz 3A. A koľkokrát tam je? No je tam 3-krát samozrejme. Lenže keby si to napísal iba takto, tak to znamená, že ty umocňuješ iba to Ačko, pretože ono sa ti to viaže iba k tomu Ačku. Lenže ty to potrebuješ takzvané umocniť celé. Čiže jasné, že tam musí byť tá zátvorka a konkrétne takto. Áno? Čiže mali by sme 3A, to celé na tretiu. Čiže ja keby som toto chcel ako keby upraviť, tak ja najskôr vynásobím tie čísla. 3x3 je 9, x 3 je 27. A ešte musím vynásobiť aj tie Ačka medzi sebou, čiže A na tretiu. Pokiaľ to dáš do zátvorky, tak umocňuješ aj to číslo, ale aj tú premennú, ktorú tam máš. Pretože keby tam tá zátvorka nebola, tak by to bolo 3A na tretiu. Áno? A pozor na to. Keď napíšem, že 3A na tretiu, a keď napíšem 3A, to celé na tretiu, tak vidíte, že tá matika je o slovíčkach. Áno? 3A na tretiu je zapísané takto a 3A, to celé na tretiu, musím zapísať takto. Hej? Matika o slovíčkach, pretože keď tam dodám, že to celé na tretiu, tak to pre mňa znamená, že to musím dať samozrejme do zátvorky. Hej? No, čo tu? Tu mám síce nejaký rozdiel, ale vidím, že medzi tým mám súčin, mám tam dve zátvorky. Čiže základ je pre mňa to x minus y. To celé musí byť samozrejme v zátvorke a na druhu. Áno? Nič zložité. Čo tu? Tu už máme nejaké dve písmená. Áno, dve premenné. Čiže najskôr začnem tým Ačkom. 1, 2, 3, čiže A na tretiu. Bčko, tam mám iba dvakrát, čiže B na druhu. Takto zapísané. V tomto prípade jasné, že tam zátvorka nikde nebude, ani tam teda byť nemusí. Pretože keď napíšeš toto, že A na tretiu a dáš, že A to celé na tretiu, tak je to stále to isté. Áno, je to stále to isté, pretože tu sa ti nejakým spôsobom nič nemení. Áno, či máš A na tretiu, alebo A to celé na tretiu. Keby si tam mal napríklad tú premennú, o tom sme tu debatovali. Takže toto je mocnina, ktorá sa ti skladá z nejakého základu a z nejakého exponentu. Základ je v podstate to číslo, ktoré budeš následne umocňovať. Tento exponent ti predstavuje ako keby nakoľko ho máš až umocniť. Áno? Pričom vždy si dávaj bacha, že či to bude v zátvorke, alebo to nebude. Toto sú rozdiely, o tom sme sa pobavili. Pokiaľ máš niečo takéto, tak maj na pamäti, že ty musíš umocniť nielen to číslo, ale aj tú premennú. Čiže tá zátvorka je tam veľmi dôležitá. Tu by nám vyšlo v našom prípade 27a na tretiu, tu by nám vyšlo x minus y to celé na druhú. Hej, takže toľko vysvetlenie, čo to vlastne je mocnina, že sa využíva na nejaký takýto skrátený zápis nejakého súčinu, pokiaľ tam mám. No a toto ďalšie využitie bude či už pri úpravách nejakých výrazov, prípadne v nejakých vzorcoch, ale to si zase povieme v ďalšom výučbovom videu. V tomto vám už iba poďakujem za pozornosť, som rád, že sa naša matematická komunita čoraz viacej rozrastá, veľmi ma to teší a dúfam, že toto rozrastanie bude stále pokračovať. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj.